V novom roku, pýtajú sa. Pozrite, mnohí ľudia by chceli len pokoj. Pozeráme na tých národa Korea a všeličo tie nepokoje, Ukrajina a Syria a to kontrolujeme. Jo, len pokoj, pokoj medzi národmi, pokoj, pokoj prosím vás, len pokoj, aby som mala v rodine, so susedmi, pokoj duši. Srdcom pokoja a pokoj v srdci, hej, to znamená uzmieriť sa s Bohom a tak potom príde pokoj. Ale prosím pekne, ten odkaz, odkaz do nového roku. Čo to tie anjeli nad Betlehemom, čo to tam bolo, čo to spievali? Sláva Bohu na výsostiach, čiarka, a na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Prečítaj ten celý odkaz a budeš vedieť, čo máš robiť. Chcem len pokoj, tú druhú časť. Ale tú prvú si pozri. Sláva Bohu na výsostiach. Oslavuj Boha svojim životom, čiarka, budeš mať pokoj v duši. Prosím, nebudeš mať pokoj, keď neoslavuješ. Najviac syn a dcera oslavuje svojho otca, keď ho poslúcha. Vtedy povedia, ty to je dobrá dcera, ten otec dobre vychoval. Ty to je dobrý syn. Najviac oslavuješ, hej, nebeského otca, alebo svojho otca, keď ho poslúchaš. Poslúchaš. Čiže prosím, rozhodnime sa poslúchať všetko, čo nám Boh hovorí. A hovorí ku nám? Samozrejme. Pyšný ho nepočuje, pokorný ho počuje. V Božom slove vždy hovorí ku nám Boh. Skrze evanjelium a kňaz to vysvetľuje. Cez bežné udalosti hovorí k nám Boh. No a cez potreby núdznych a trpiacich. Boh nechce, aby som pomáhal malomocných, lebo nie sú tu. Ale sú tu bezdomovci. Sú tu závislí ľudia. No tým pomáham. Čiže Boh ku nám hovorí. Pokorný človek začuje a vie. Pyšný človek povie, neviem, čo mám robiť, neviem. A Ježiš hovorí jednu jednoduchú vetu. Efeta, otvor sa. V pokore a ochote otvor svoje srdce. Ak budeš ochotne počúvať, čo máš počúvať, budeš vedieť, čo máš povedať a budeš vedieť, čo máš robiť. Efeta, otvor sa ochotne, otvor svoje srdce.